Je 13. marec, na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy po slovensky. Prezident Alexander Vučić dnes po rozhovore s riaditeľom pre kontinentálnu Európu ministerstva zahraničia Francúzska s Brisom Rockfeom vyhlásil, že spolupráca medzi Srbskom a Francúzskom dosiahla výnimočne dobrú úroveň a strategické partnerstvo s touto krajinou má pre nás veľký význam. Hovorili spolu o dynamike politického dialógu Srbska a Francúzska, o bilaterálnej spolupráci vo všetkých oblastiach obojstranného záujmu, o otázkach súvisiacich s Kosovom a Metochiou či o aktuálnej geopolitickej situácii. Podľa Vučiča, výbornú úroveň partnerstva sme dosiahli aj vďaka pravidelným dialógom s prezidentom Francúzska Emmanuelom Macronom, ktorému patrí poďakovanie za osobné angažovanie sa v procese normalizácie vzťahov medzi Belehradom a Prištinou a za pomoc Srbsku na európskej ceste. Na stretnutí bol prítomný aj riaditeľ kancelárie pre Kosovo a Metochiu Peter Petkovič a veľvyslanec Francúzska v Belehrade Pierre Košár. Pokrajinský sekretariát pre poľnohospodárstvo, vodohospodárstvo a lesníctvo má aktuálne otvorené tri výzvy týkajúce sa podpory v oblasti poľnohospodárstva. Prvá výzva sa týka spolufinancovania nového zariadenia pre výrobu a spracovanie mesa a mlieka, výrobu vína a rakie, spracovanie ovocia, zeleniny, húb, olejov, korenín, liečivých a aromatických bylín a včelých produktov. Na tieto účely je vyčlenených 95 miliónov dinárov. Druhá výzva sa týka nákupu mechanizácie v oblasti ovocinárstva, pestovania hrozna a chmeľu, nákupu potrieb pre ochranu pred nepriaznivým počasím, potrieb pre vznik nových ovocných plantáží, nákup konštrukcií na rastlinnú výrobu v chránenom priestore a podobne. Na tieto účely je vyčlenených 392 miliónov dinárov. Tretia výzva sa týka spolufinancovania nákupu strojov a potrieb pre zveľaďovanie a rozvoj v oblasti chovu zvierat na zvýšenie efektivity, konkurencie schopnosti a udržateľnosti živočíšnej výroby. Tu je vyčlenených 115 miliónov dinárov, z toho 85 pre chov zvierat a 30 miliónov pre oblasť včelárstva. Výzvy sú otvorené do 5. apríla. Včera v Bratislave v priestoroch Národnej rady Slovenskej republiky predseda Národnej rady Peter Pellegrini so svojimi spolupracovníkmi prijal delegáciu z Vojvodiny, ktorá zastupuje vojvodinských Slovákov, a to predsedničku Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny Dušanku Petrákovú, podpredsedu Národnostnej rady a poslanca AP Vojvodiny Pavla Surového, predsedu Matice Slovenskej v Srbsku Branislava Kulíka a ďalších. Petráková oboznámila Pellegriniho s činnosťou Národnostnej rady, predstavila už rozbehnuté spoločné celomenšinové projekty a aj tie nové plánované. Venovali sa aj otázke slovenského domu, ktorý by mal slúžiť potrebám Slovákov v Srbsku. Načrtli ďalšie možnosti spolupráce v oblasti vzdelávania a kultúry. Ako Pellegrini na záver sľúbil, v blízkej budúcnosti by mal navštíviť jednotlivé prostredia vo Vojvodine, kde žijú Slováci. Ešte jedna správa z Bratislavy. Predseda Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí Miloš Koterec podpísal včera s predsedom Združenia miest a obcí Slovenska memorandum o porozumení a spolupráci. Cieľom tohto dokumentu je rozvíjať spoluprácu medzi obcami na Slovensku a obcami v zahraničí, kde žijú Slováci. Niektoré mestá a obce už majú partnerské družobné styky a organizujú napríklad rôzne kultúrne podujatia. Snahou spomínaných inštitúcií je takéto formy spolupráce zviditeľniť, zefektívniť a podchytiť tak, aby sa prospešne rozvíjala spolupráca medzi Slovenskom a krajanskými komunitami. Tým sa očakáva zvýšenie počtu a kvality takýchto spoluprác a tiež potvrdenie deklarácie Národnej rady Slovenskej republiky z roku 1999, kde sa uvádza, že Slováci žijúci v zahraničí sú integrálnou súčasťou slovenského národa. Od zajtra bude v priestoroch budovy obce Stará Pazova opäť v prevádzke okienko Pošty Srbska. Toto okienko bude otvorené v sále na prízemí a občania tu budú môcť využiť platobné služby, teda platby, výbery a tiež zasielanie zásielok vo vnútroštátnej a medzinárodnej poštovej preprave. Pracovná doba bude od 7.30 do 14.30 každý pracovný deň.
Servisná informácia z podniku Elektrodistribúcia oznamujú občanom, že zajtra 14. marca v Novej Pazove nebude elektrina podľa tohto rozpisu. Od 8. do 9. nebudú mať elektrickú energiu v ulici Miloša Obiliťa od začiatku po Crnogorskú ulicu. Od 9.30 do 10.30 rovnako v Novej Pazove nebude elektrina v ulici Kneza Michaila, párna strana od čísla 36 po 102. Stredisko hemodialýzy existuje pri Dome zdravia v Starej Pazove už 12 rokov. S prácou začalo 19. marca 2012 a išlo o vážny dôležitý krok v oblasti starostlivosti o pacientov. Najprv sa musel zrenovovať objekt, jedna talianska firma darovala 15 prístrojov na dialýzu a začali tu robiť traja lekári, prvý náčelník služby dr. Božko Stepanovič, dr. George Indič a Svetlana Dudičová, ktorá je súčasnou vedúcou strediska a riaditeľkou Domu zdravia. Celý zdravotnícky tím musel byť vyškolený na prácu s najťažšími prípadmi pacientov s problémami s obličkami. Za uplynulých 12 rokov strediskom hemodialýzy v Starej Pazove prešlo asi 150 pacientov. Aktuálne ich je 45 a sú rozdelení do 4 skupín. Na dialýzu, ktorá trvá po 4 hodiny, prichádzajú každý druhý deň a sú pod stálou kontrolou medicínskych pracovníkov. Počas tohto obdobia sa pracovníci vo svojej profesii zdokonaľujú a naďalej vzdelávajú, vkladá sa aj do vybavenia a preto dnes sa v stredisku používajú moderné stroje a najsúčasnejšie lieky. Plánom do budúcna je obnoviť prístroje a celý spotrebný materiál, prihliadnúc na svetové trendy, s cieľom, aby sa pacientom poskytla potrebná starostlivosť a tiež je v pláne rozšírenie strediska hemodialýzy, pretože bohužiaľ počet pacientov sa zvyšuje. V priestoroch klubu denného pobytu v Starej Pazove sa včera večer konalo v poradí už 119. posedenie s názvom Fénix a priatelia. Aj tentoraz prevládala hudba, tanec, priateľstvo a dobrá nálada, o ktorú sa postarali členovia a priatelia spolku na afirmáciu invalidov Fénix s hostiami, ktorými boli hudobníci Ján Čemerský, Nenad Aďanský a špeciálnym hosťom bola teraz speváčka Milica Todorovičová. Pre členov spolku Fénix tieto stretnutia majú viacero významov. Okrem zábavy je to aj príležitosť na socializáciu, kde môžu pocítiť podporu, lásku a pochopenie. A to sú dôležité hodnoty, ktoré pripomínajú, že ak je medzi ľuďmi vzájomná podpora, napriek všetkým výzvam sa potom mnohé problémy dajú ľahšie riešiť. Pozvánka za kultúrou. Zajtra si staropazovské publikum môže v divadle vychutnať hudobné podujatie s názvom Na bále v Starej Pazove. O 20. hodine vystúpi umelecký súbor, symfonický orchester ministerstva obrany Stanislav Biničky pod vedením dirigenta majstra Dejana Saviča a vystúpia aj solisti z Nového sadu, sopranistka Zorica Beličová a baritonista Željko Andrič. Na programe budú tie najkrajšie valčíky, árie, duety a podobne. Vstup je voľný. Štvrtok polooblačný, do obeda prevaha slnka, po obede bude na nebi viac oblakov, teploty od 7 po 14 stupňov a slabší až mierny vietor pocítime zo severozápadnej strany. Vlastimil, to je dnešný oslávenec vo Vojvodine, zajtra majú meniny Matilda a Maja. Správy sú na konci, želáme vám príjemný zvyšok dňa.